dnes sme konkrétne na tejto ceste 2/581, ktorá vedie vlastne z Nového Mesta nad Váhom cez Starú Turu až sem na Myjavu. Už poklepali ďalšie dva úseky z Nového Mesta až smerom po Palčekove. Celkovo to bolo dĺžke nejakých 6 km, tieto dva úseky, v hodnote okolo 6 miliónov eur. A tento posledný úsek vlastne tejto celej cesty z druhej strany Myjavy vlastne, alebo z druhého konca od Myjavy, bude v dĺžke 3,8 km.